Čaute všetci, pozdravujem vás pri ďalšom pokračovaní motorajdiackých tipov. Dneska si povieme niečo o vzduchových filtroch. Dôvod, pretože to točím, je ten, že okrem bežných papierových existujú aj filtre športové. A nie každý možno vie, že ten športový filter, aké má výhody, nevýhody a že si vyžaduje nejakú údržbu. Pre tieto potreby tu mám svoju motorku a mám tu na ukážku aj nejaký druhý filter a tak ďalej. A mám tu aj od kamaráta zapožičanú vlastne ostré enduro, kde sa používajú vždy športové filtre. Filter vzduchový, jeho hlavná úloha úplne zrejmá, aby sa do motora nenasal bordel, špina, prach. Čím viac motorka jazdí v teréne a v prachu, tým je dôležitejšia tá úloha tej filtrácie. Tie športové filtre sa používajú ako na ostrých terénnych motorkách, tak aj na motorkách, ktoré jazdia na okruhu a v každom prípade to má nejaké svoje nevýhody. Ja začnem tým, že vám ukážem bežný papierový filter. Teraz mám motorku po pretekoch a ešte po tých pretekoch sme niečo jazdili. Ja ho vyberiem a tu vidíte, aký je vlastne špinavý. Stačí takto zatriasť. Vidíte, že úplne jemné zrniečka prachu, všetok bordel ostal vo filtri, čo je podstatná vec, že nenasal som tento bordel, špinu, prach do motora. Čo je výhoda toho bežného papierového filtra je v tom, že je vlastne blbovzdorný, jednoduchý na udržbu, neprepustí, keď sa zanesie, tak má možno menšiu priepustnosť toho vzduchu, ale do motora nenasajete žiadnu tú špinu. Viete si ho na cestách vytriasť, vyklepať, vyčistiť, ak ste v garáži, môžete ho vyfúkať znútra stlačeným vzduchom z kompresora a môžete ho znovu použiť, po nejakom čase vymeniť. Väčšinou tie filtre nie sú nejaké extra drahé. Tu mám na ukážku rovnaký filter a môžete si pozrieť, ako vyzerá, keď je úplne nový. Hej. V porovnaní s tým používaným, ktorý by som povedal, že už je na výmenu. No a tu sa dostávame ku športovým filtrom. Ja sám som si kedysi zakúpil K&K, čo je jedna známa firma americká, ktorá sa venuje výrobe športových filtrov, ale vlastne princíp športového filtra spočíva v tom, čo je jeho výhoda, že dáva motoru, má vlastne väčšiu priedušnosť, čiže viacej vzduchu, alebo ten vzduch má menší odpor, keď ide do motora. Tu máme ukážku športového filtra v ostrom endure a keď sa na to pozriete zblízka, tak zbadáte, že v tej pene sú vlastne pomerne veľké otvory, cez ktoré by prešlo množstvo nečistôt. Preto tento filter na to, aby fungoval, musí byť namazaný. Maže sa špeciálnym filtrovým olejom. Princíp toho fungovania je taký, že ten olej je lepkavý a ako v tom vzduchu cez ten filter letí tie čiastočky prachu, tak sa nalepujú na ten olej a neprejdú dnu. To je všetko fajn, má to však svoju nevýhodu a tá hlavná je v tom, že v momente, keď toho bordelu ten filter prefiltruje určité množstvo a úplne sa obalí celý ten olej tými prachovými časticami, tak tie diery v tej pene, tá štruktúra zostane a ďalší prach sa nemá na čo nalepiť a prechádza rovno dnu do motora a vy vlastne vtedy, ako keby ste filter nemali a nasávate ten bordel dnu. Ľudia, ktorí jazdia preteky, majú tieto motorky, to vedia. Ten filter si vyžaduje enormne časté, ak sa bavíme o endure, enormne časté, kľudne aj každý deň po preteku, dokonca aj niekedy v polovici etapy možno nejakého endura podľa toho, ako je prašno. Proste čistiť, meniť. To presne, ako sa čistí a máže, si môžeme potom detaily ukázať možno v inom videu. Neskôr pretekári bežne majú v sáčkoch nachystané, vyčistené, namazané filtre a potom to iba na pretekoch vymieňajú. Často tie motorky preto majú bez náradia takýto dekel, iba sa nasunie, veľmi rýchlo sa odhačkne a nahodí sa nový filter, zaklapne a pretekár môže ísť ďalej. Horšia je situácia pre vás, pokiaľ máte motorku so športovým filtrom. Ak jazdíte na ceste, tak zasa prašnosť tam nie je až taká veľká, ale aj tak by ste sa tomu filtru mali venovať. A je to ďalšia vec, ktorá si vyžaduje možno podobne častú starostlivosť ako reťaz. Možno 500, možno 1000, možno 1500 km aj na ceste. Aj na ceste je ten prach, takže tam vám to rozhodne odporúčam. Možno ste kúpili jazdenú motorku a máte tam takýto ladený filter a ani o tom neviete. Takže sa na to pozrite. A v prípade, že áno, tak tomu filtru určite pozornosť venujte a vaša motorka sa vám za to určite poďakuje. Keď to ešte spomeniem, hovoríme o športovom filtri a o tom, že by mal motoru a výkonu niečo pomôcť. Ak v motorke máte všetko v sérii a
dáte si tam len športový filter, tak od toho nemôžete očakávať žiadne výrazné nárasty výkonu a tak ďalej. Takže si myslím, že samo o sebe sa to až tak neoplatí. Ak navyše ste turisti a cestujete niekam, idete na dovolenku na 2 týždne, na mesiac, alebo niekam do Ruska, alebo kdekoľvek, tam takýto filter by som vyslovene až neodporúčal, pretože to množstvo prachu a bordelu, ktoré na tej ceste asi bude, bude veľké a vy nebudete mať čas sa o to starať, asi nebudete zo sebou brať nejaký čistič a ešte nejaký olej na čistenie toho filtra a venovať sa mu povedzme každý deň, bežne spravíte 500-600 km za deň a keď budete jazdiť offroad a v prachu, stačí, že idú dve motorky za sebou, tá prvá práši, tak toho prachu je tam enormne veľa, tak si môžete ten motor na tej samotnej ceste hneď aj zničiť. Tam si myslím, že 1-2 kone výkonu rozhodne oželiete a ten bežný papierový filter, blbovzdorný, ľahko vyčistiteľný, aj len vyklepaním, je oveľa lepší. Ak nájdem doma video, ukážem vám, ako sme sa po niekoľkých dňoch jazdenia na Sahare pozreli na naše vzduchové filtre, keď sme tam boli na tejto motorke a vlastne ten airbox bol plný piesku z tej Sahary, ale všetok ten piesok zostal pred filtrom. Čiže vtedy aj sami viete, že to dobre funguje. Vlastne priestor za vzduchovým filtrom by mal byť úplne čistý. Toľko teda skrátke na túto tému pre tento diel motorajdiackých tipov. Ďakujem, že sledujete Motorajd.sk a že sledujete náš YouTube kanál. Majte sa pekne, pozdravujem vás, Javi.